Z ďalšieho videa, dneska to je Vivi a dneska som sa rozhodla, že natočím také menšie videjko z Free Facility. Ja viem už po dlhej dobe, už dlho som nehrala a môžete vidieť v rohu naše mená. A z nejakého dôvodu všetci máme 100, level 100. Dobre, asi to je zabugované, či čo. A absolútne neviem, aké mám kladivo. Prečo mám toto kladivo, keď takéto kladivo nemám. Asi je to celé bagnuté, ale to viem, že je tu krásny nový event. Dobre, a máme tu vianočnú gulu. A po dlhej dobe konečne sa môžeme dostať na strechu, čo je proste výborné, že... Haló, chcem na teba vidieť. Poď. Let's go, sme na streche, ľudia. Sme na streche. Ne, a už sme nie. Takže podľa mňa vianočný event je strašne dobrý, akurát... je to zamrznuté. Takže už aj to je zamrznuté. Po mne ešte niečo pridajú, lebo toto je také suché, také nič moc, akože. Asi nemali čas, Aj tuto by som pridala sneh, pretože prečo nie, že jo? OK. No, aj sem by som inak niečo pridala. By the way, cause why not? Lebo akože, neviem, všade. Ale neviem prečo, ale akože prečo mám tieto nože na srdci? A mám 42%! Prečo mám toľko coinov? WTF? Ľudia, čo keď sme vošli do zlého Free Facility? Dobre ľudia, zistila som, že som vošla do zlého Free Facility, takže teraz sme v skutočnom Free Facility, čo je škoda, lebo... Dobre, sme survivori a máme tu klasickú mapu. A proste klasicky hľadáme počítač. Dám si trocha vyššie hlas, pretože akože chcem počuť, či proste niekde je beast, či niekto je... Toto už není normálne! Dobre ľudia, First Beast odpojil a už neviem, čo mám robiť. Mám 22% a ideme si kúpiť nejaký nožíček, lebo môžeme, že jo? Dosť taký crazy nože. A jo. Vôbec neviem, čo si mám kúpiť. Aj kladivá sú, že za 100 iba. Tak tu kúpim do toto extrémne pekné. Dobre, hráme. A mám počítač, čo je výborné. Dúfam, že by sa neodpojí. Keď áno, tak končím. Jaj bože, dobre. Ečko. Inak vymazala som si kapku, na čom to strihám. Áno, vymazala som si kapku a proste... Doritia, počujem bista. Sakra, ne. Jak, WTF? Kedy? Jak ma mohla čabnúť tej hitbox, či jak to mám nazvať? A prečo mám to kladivo, čo ja? Nočná mora, úžas. Zase. Dobre, si prerobím nože, čiže premením na toto. Jak mi to stojí toto? To je mega cool. To je cute. Dobre, ale nedám si tohoto. Áno. Skúsim si... dobre, niekto ma ide zachrániť. Dobre, let's go. Idem sem. Možno keď sa vráti ten beast, viete, lebo... Čo keď sa vráti, akože... Neviem, no. Ideme tento počítač, že... Tento počítač, prosím vás pekne, ľudia. Dokončím. Aj keby neviem, čo proste... Ja som to pokazala, neviem už čo spraviť, to pokazala. Inak pozriem Jumanji práve a naháňam ma beast. Sakra, ja som sa zohla. Bože. Dobre, let's go, to sme jak zatvorili. Čo je, nemáš na mňa, ha?
Dobre. Fuck. Ona ma obišla. Fakt ma tu to bude naháňať. Ty vogo, ale... Ty vole. To nie je normálne z tohoto, že... Preto sa uprímam už. Kedy ako? Ne, ale prečo vychádza odtiaľ? Bože. To tesné. Ona má asi white challenge. To si robí srandu. Bože. Ty kokos, to nie je normálne. Inak teraz sme vyslobovali s mamou stromček, čo je výborné, že? OK. Bože, tu bude campiť. Napíšem, že help. Help. Nikto nepomôže asi najskôr, takže čo? To mi už nikto nepomôže. A VZ 1, 10, 7, 8, 4, 8. Čaute. Dobre, gratulujem, práve dohrali a ona bola beast. Táto žena s čiernou hlavou. A proste neviem rozprávať, neviem. No a proste túto zamrazila, iba jedna hrala, čiže tak vyberáme a táto je najlepšia z týchto minimálne. Dúfam, že 40%, to si robíš sám zo mňa asi. Ľudia. Asi budem beast. Najskôr, jo. Prepačte, neviem vôbec text. Proste len tak. Keď som v lobičku, tak obkecávam bolosti. A jasné, že som beast. Bože, nenávidím byť beastom, to je normálne týranie. Normálne ťa vás tyranizujú. No to všetko, čo ste komu kedy urobili. Ty kokos. No. Niekto to pokazil, že... A ideme mu vysieť dušu. Niekto tu hekuje. Let's go. Neviem sa hýbať fakt. Toto ťa krásne pozamkýňame, pretože môžeme. Let's go. Karinka vás karpuje. Kto to... Sakra, neviem, kto to teraz pokazil, teraz nie ako. Ale jo. Ja sa mi zdalo, že to niekto... Pokud sa mi nevedia robiť počítač, reálne. Ježiš, ja to obchádzam. Jasné, že robiť sa to... Asi ďalšie videa a dneska to je Vivi a dneska som sa rozhodla, že natočím také menšie videjko z Sleep Facility. Ja viem už po dlhej dobe, už dlho som nehrala a môžete vidieť v rohu naše mená. A z nejakého dôvodu všetci máme 100, level 100. Dobre, to je zabugované, či čo? A absolútne neviem, aké mám kladivo. Prečo mám toto kladivo, keď takéto kladivo nemám? Asi je to celé bagnuté, ale to viem, že je tu krásny nový event. Dobre, a máme tu vianočnú gulu. A po dlhej dobe konečne sa môžeme dostať na strechu, čo je proste výborné, že? Haló, chceme tu vyjsť. Poď. Let's go, sme na streche, ľudia. Sme na streche. Ne, a už sme nie. Takže podľa mňa vianočný event je strašne dobrý, akorát... je to zamrznuté. Takže už aj to je zamrznuté. Po mňa ešte niečo pridajú, lebo toto je také nič moc, akože. Asi nemali čas, Aj tuto by som pridala sneh, pretože prečo nie, že jo? A robia to, chápete? Takto ma obišli. Áno, aj sem by som inak niečo pridala. By the way, cause
Why not? Lebo akože... Viete zo mňa srandu už iba, nie? Ale neviem prečo, ale... Kokos. Akože prečo mám tieto nože na srdci? Alebo 42%. Budem hľadať počítače, aby čo? Tak akože úplne určite budú pri počítačoch, čiže tak. Joja. Je počítač. Haló? Počítač. Kde je počítač? To vy neviete. Ľudia, čo keď sme vošli do zlého Free Facility? Ale. Týpka ťa tu necháva. Dobre ľudia, zistila som, že som vošla do zlého Free Facility, takže teraz sme v skutočnom Free Facility, čo je škoda, lebo... Inkubátor. Ach jaj. Dáme ťa tam do neho. A týpka tu... Dobre, sme survivori a máme tu klasickú mapu. A proste klasicky hľadáme počítač. Tam si trocha vyššie hlas, pretože akože chcem počuť, či proste niekde je beast, či niekto je... Toto už nie je normálne, toto už nie je normálne. Dobre ľudia, First Beast odpojil a už neviem, čo mám robiť. Mám 22% a ideme si kúpiť nejaký nožíček, lebo môžeme, že jo? Je to taký crazy nože. A jo. Toto najviac milujem, keď som Beast. Svičia to nejaký, lebo týchto že nemám veľa. Nubicu chcem chytiť. Nubica. Let's go! Jo, si kúpim... Koho som ešte videla? Ahoj, týpka. Tento. Ahoj. Počkajte, niekto tu prechádza. Aj kladiva sú, že za stovku. Vidím ho. Tak tu kúpim do toto Excel pekne. Ty bogo, no tak toto keď posadnú ty... A mám počítač, čo je výborné. Dúfam, že by sa neodpojí. Keď áno, tak končím. To bude ale dobrá zábava. Jaj bože, dobre. Kde si? Ty krása. Ečko. Ečko. Inak vymazala som si kapku, na to strihám. Ty bogo, kam si som áno, vymazala som si kapku a Svinia jedna. Dortia, To neviem, preskočiť. Kúčem pista. Sakra, ne. Ty budisko. Jak to zmrznite? Kedy? Hovorím, že zmrznite. Jak mám mohla čabnúť tej hitbox, či jak to mám Ale nazvať? ahoj, typka. A prečo mám to kladivo, čo ja? Nechceš sa so mnou hrať? No čo ja morám čas. Chce so mnou hrať. Dobre, si prerobím nože, čiže... Vy ste to videli, ja som čapla, ono to nešlo. Jak mi to stojí? Ty krása. To je cute. Dobre, ale nedám si toto. Neutečeš. Svinia. Skúsim si... A dobre, niekto ma ide zachrániť. Idem sem. Možno keď sa vráti ten beast, viete, lebo... Čo keď sa vráti, akože... Svine si myslia, že utečú, ale nie. Neurobia ten počítač. Do počítaču. Tento počítač, prosím vás, pekne Kde bol ten ľudia. počítač? Dokončím. Aj keby neviem, čo proste. Sú to, ale že Ja som to pokazila. Neviem, čo spraviť. To pokazila. Kokos. Inak pozriem Jumanji práve a naháňam a Beast. Jaj. Sakra, ja som sa zohla. Typku si tak krásne nechali bože. Bože. Proste. Dobre, let's go. To vôbec To sme jak sa tvorili. Čo je, nemáš na mňa, ha? Ale čo je, ha? Jako sa neschovala. Kde si ty, sonda? Musíme nájsť poslednú týpku. Čo? Ale čo? Haló, vezmi. Poď sem, ty kráva. Ona mi utekla. No ale čo je? Nevieš odísť, ha? Nakoniec ťa musí nechať zamrznúť, pretože nevieš utekať. Moje prvé kolo, čo vyhrávam.
Ty vole, ale kde je tá holčina? Ty kokos. Ona mi reálne nechala